V ďalekých krajinách, kde sa obloha stretáva s oceánom a hory sú takmer nedosiahnuteľné, leží ostrov Kvetinových víl. Tento magický ostrov prekypoval životom, kde každý kvet, strom a zviera mali svoj vlastný príbeh. Na tomto ostrove žili 3 kvetinové víly, Plumeria, Ibiška a Rejna. Plumeria ovládala slnečné svetlo. S jediným mávnutím ruky dokázala rozžiariť najtemnejší kút, jej lúče prinášali radosť a život celému ostrovu. Ibiška mala dar rozprávať sa s rastlinami a stromami. Každý list a každý kvet na ostrove jej dôveroval a šepkal jej svoje tajomstvá. Rejna mala schopnosť hovoriť so zvieratami a ovládala vodnú mágiu. Jej priateľmi boli delfíny, morské korytnačky, ale aj najmenší vtáčik v korunách stromov. Víly mali jednu veľkú úlohu, strážili magický prášok, ktorý bol ukrytý hlboko v srdci ostrova. Tento prášok dával život každej kvetine, každému stromu a každému kúzlu, ktoré víly používali na ochranu svojho domova. Na opačnom konci sveta, v temných horách zahalených hmlou, žil zlý čarodejník Abraxas. Abraxas kedysi býval najmocnejším čarodejníkom, ale čas ho nezastaviteľne oberal o silu. Jeho tvár bola teraz plná vrások, jeho ruky slabé a trasľavé. V jeho srdci však rástla túžba po moci, ktorá sa menila na zlobu. Dozvedel sa o magickom prášku, ktorý strážili kvetinové víly, a rozhodol sa, že ho ukradne, aby obnovil svoju moc. Jednej noci, keď mesiac jasne svietil a celý ostrov spal, Abraxas priplával k brehu. V ruke držal starý opotrebovaný prútik, ktorým sa chránil pred kúzlami, ktoré obklopovali ostrov. Z jeho úst vychádzalo tiché zaklínadlo, ktoré mu umožnilo preklznúť cez ochranné kúzla ostrova bez povšimnutia. Plumeria, ktorá spala v bezpečí kvetov, pocítila zrazu chlad. Otvorila oči a videla, ako svetlo okolo nej mizne. Niečo sa deje, zašepkala si pre seba a vyletela na oblohu. Ibiška sa práve rozprávala so starou palmou, keď pocítila, že sa niečo zmenilo. Stromy nás varujú, povedala a rozbehla sa za Plumeriou. Rejna, ktorá sedela pri mori a rozprávala sa s delfínmi, si všimla, že voda je nepokojná. Vlny mi hovoria, že niekto neznámy sa blíži k magickej jaskyni, povedala a vydala sa za svojimi sestrami. Keď sa všetky 3 víly stretli, všetky mali v očiach obavy. Musíme ochrániť magický prášok, povedala Plumeria rozhodne. Víly sa ponáhľali k jaskyni, kde bol prášok uschovaný, no Abraxas tam už bol. Jeho oči žiarili nenásytnosťou, keď sa blížil k prášku. Plumeria sa postavila pred neho a rozprestrela ruky, aby mu zablokovala cestu. Toto miesto nie je pre teba, vyhlásila. Abraxas sa len zasmial. Som starý, ale stále mám dosť sily na to, aby som vás premohol. S týmto slovom vyslal temné kúzlo, ktoré Plumeriu odhodilo dozadu. Abraxas si nabral plné vrecká ružového prášku a ponáľal sa von z jaskyne. Ibiška rýchlo konala. Požiadala stromy, aby sa postavili na odpor. Ich korene sa začali omotávať okolo Abraxasových nôh, no čarodejník sa uvodnil jediným pohybom svojho prútika. Rejna potom privolala vodu z jazier a riek, aby ho zmietla preč, ale Abraxas rozmetal jej kúzla s temným oblakom, ktorý sa vynoril z jeho prútika. Abraxas už takmer dosiahol na prášok, keď Plumeria využila svoju poslednú nádej. Sústredila všetku silu slnečného svetla a vyslala ho priamo na Abraxasa. Svetlo bolo také silné, že preniklo cez jeho temné kúzla a zasiahlo ho do srdca. Abraxas zavil od bolesti, prútik mu vypadol z ruky a padol na zem. Svetlo z Plumerinho kúzla preniklo hlboko do jeho duše a čím viac sa bránil, tým viac jeho telo slablo. Ibiška a Rejna sa pridali, ich kúzla sa spojili s Plumeriným.
Stromy obklopili Abraxasa, ich korene a vetvy sa začali meniť na časť jeho tela. Rejna vodou obklopila čarodejníka a spevnila jeho premenu. Tvoj čas zla skončil, Abraxas, povedala Plumeria. Namiesto ničenia teraz budeš dávať život. Abraxas sa bezmocne menil na strom, jeho telo sa zmenilo na kmeň, jeho ruky na vetvy a jeho vlasy na listy. Bol to strom starý, silný, ale plný života, ktorý sa stal súčasťou ostrova. Víly sa unavene opreli o seba, ale na ich tvárach bol úsmev. Zlo bolo porazené a ostrov bol znovu v bezpečí. Strom, ktorým sa Abraxas stal, bol teraz symbolom obnovy a nového života. Ostrov sa znova rozžiaril v plnej kráse. Slnečné lúče tancovali na hladine vody a zvieratá veselo poskakovali po lúkach. A kvetinové víly vedeli, že spoločne môžu prekonať akékoľvek zlo, ktoré sa im postaví do cesty.